práve preto je dobré, že sme v takejto autentickej atmosfére, lebo vtedy asi vidú najviac vecí také hlboké. Tie, ktoré vedia v mnohom osloviť druhých. 9 rokov. Ubehlo to rýchlo, ono to vlastne stále ubieha, ešte áno. ale 9 rokov je dosť. Skús porozprávať o tom, že však môžeme rovno. Ty máš 4 krásnych synov. 9 rokov si na materskej, ešte nejaký ten dvojček asi budeš. A ako ti toto obdobie jednoducho ubieha? Je to taký proces. Nebeží to úplne, že stále rovnako. Je to veľmi turbulentné, aj keď vlastne ináč sa to ani nedá s deťmi doma, aby to bolo úplne je také jednoliaté a rovnaké. Ale tých 9 rokov je riadna škola. Ja som niekde teraz počula takú myšlienku, že keď sa dieťa narodí žene, tak ona sa nestane matkou automaticky. Ona tou matkou tiež sa stáva postupne, sa učí, ako sa to robí. Áno. Tak ja sa stále učím. No. Vráťme sa o trošku späť. Ja ťa poznám od tínedžerky. Teraz pravdivo neviem, aký je medzi nami vekový rozdiel, to ani nie je teraz dôležité, ale viem, že ja keď som bol vedúci na táboroch, tak ty si tam bola ako účastníčka. No. A ja som ťa stále vnímal ako také vysmiaté dievča, také aktívne. Mala si veľa priateľov okolo seba. Taký sangvinik, hej? Pre mňa taký obraz sangvinika. Mladého sangvinika, alebo sangviničky, aby sme boli korektní. A určite si mala mnoho túžob v tvojom živote. A mladí ľudia to väčšinou tak majú. Snívajú. Isté veci si určite aj dosiahla, ale nebolo to tak, že niektoré veci sa v tom živote práve tým manželstvom a materstvom aj zmenili? Alebo tá otázka smeruje, že čo všetko si musela zanechať a stálo ťa to zanechať tie sny a túžby preto, lebo teraz si, poviem to tak trošku škarečie, musela byť už len manželka a len matka? No paradoxne, keď som bola v tých tínedžerských časoch na tých táboroch, tak som snívala o tom, že budem mama a manželka. Nemala som nejaké profesné a kariérne sny. Skôr som, jak si povedala, taká veľmi vzťahová a rada tvorím a rada sa obklopujem ľuďmi v takom tom tvorivom procese presne. Ale no keď prišla tá realita, že čo to vlastne je, že my sme sa v podstate s manželom brali s Igorom dosť mladí, podľa mojich rodičov. Čiže ja som nestihla ani dokončiť vysokú školu, lebo sme čakali nášho prvého syna. Takže som ostala doma. A tam prišla tá realita, že už som došla tam, kam som chcela a potom som zistila, o čom to je. Že to nie je presne také, jak som si predstavovala krásne, ružové a zasrdiečkované babetko. No, rozbil sa mi tá moja predstava sa mi rozbila. Ako si to vtedy prežívala? Hovoríš, že si nedokončila teda školu. To znamená, že príchod Šimona bol neplánovaný? Nie úplne neplánovaný, ale neplánovali sme ho takto skoro. Nejak sme mysleli, že ešte dokončím tú školu, ale nebránili sme sa tomu, aby sme to babetko mali skôr, ako ju dokončím. A nejak trošku ma to zaskočilo, že som si ako keby nestihla s tým manželom iba my dvaja, aby sme sa proste naučili spolu žiť. A hneď sme museli byť rodičia a to bolo na tom také ťažké. Ja keď teraz sa s niekým rozprávam, tak sa mu snažím tak v dobrej viere povedať, keď idú do manželstva, že tak ešte keď môžete, tak vyskúšajte sa naučiť najprv byť iba manželia, lebo sa vám to zíde. Nie hneď rodičia, lebo to sú dve role veľmi ťažké. Podľa mňa najťažšie, čo sa učia ľudia. No, takže aby som ti odpovedala, tak on bol plánovaný a tešili sme sa, keď sme zistili, že ho čakáme, ale prišlo to trošku skôr, ako sme čakali. No. Ako sa váš život zmenil? Určite teda viem, že sa zmenil radikálne. Viem, že to teda bolo trošku späť už, ale máš nejaké také spomienky na to obdobie, ako sa veci zmenili? Že napríklad aj vo vzťahu
k manželovi tvojmu, vo vzťahu k priateľom, pretože prišlo dieťa a ty si matka. Určite, ako si aj spomenula, sa ňou stále stávaš. Bola to pre teba úplne novinka, tá novota. Ako si to prežívala všetko? Ja sa teraz už na tom tak smejem, hej, že nie je to pre mňa. Vtedy to bolo veľmi náročné v tom zmysle, že tak humorne to poviem, že Igor zrazu žil s nejakou inou osobou, lebo žena, keď otehotne, tak ona sa vážne zmení aj emocionálne, aj výzorovo, aj proste po všetkých stránkach. Takže ja som sa učila žiť s tým, že som niekto iný zrazu. Emócie ma prevalcovali, lebo je to tak fyziologicky, že tie emócie sú ako na horskej dráhe. Takže som sa učila zvládať svoje emócie, učila som sa byť zároveň aj manželkou naraz. A zmenilo sa to, lebo tak ono sa to mení už len tým, že zrazu začneš s tým človekom žiť 24 hodín a už sa len okresávame a zisťujeme, že kde sú tie naše hrany ostré a kde nie. Alebo ako na toho človeka, čo platí, neplatí, ako spolu komunikovať, ako spolu prakticky fungovať doma. A zároveň musím sa vysporiadavať už aj s tým, že som už takmer mama, hej, keď hovoríme o tom, že keď sme sa vzali, hneď som čakala toho Šimona, tak sa zmenilo to, že som aj ostala doma, pretože som už prerušila to štúdium, ostala som doma. Niečo som tvorila popri tom, samozrejme, lebo moja prirodzenosť mi nedovolí len tak sedieť doma a nič nerobiť. To už, keď sa naskytne taká príležitosť, tak zaručene niečo vymýšľam. Ale tým, že sme sa brali takí mladí, teda ja som bola mladá, tak moji priatelia všetci ešte študovali. Mala som asi jednu takú priateľku, ktorá viem, že bola so mnou naraz na materskej. Že to je taký malý vesmír. Ja o tom hovorím, že mami na materskej sú taký malý vesmír, že vieme o sebe, že sme a všetci ostatní sú vo svete. My sme doma a oni sú tam. No, tak ja som sa dostala do toho malého vesmíru, že som bola zrazu iba ja doma a všetci ostatní žili ten svoj život ďalej. A potom, keď prejdem neskôr ďalej, že Šimon už sa narodil a teda bola som stále doma, tak tým, ako sa mi rozbilo to taká tá predstava, že aké to je a čo všetko priniesol on ako dieťa do môjho života, veľmi v podstate to stroskotalo na tých mojich predstavách. Ja som mala nejakú predstavu, veľmi som sa za to modlila, aby to nejaké bolo a ono to také nebolo. A ako si tomu potom čelila? Pretože väčšinou pri takýchto situáciách príde to, čo sa nazýva, že sklamanie. Môže to byť sklamanie z Boha, môže to byť sklamanie práve preto, že sa nenaplnili tie očakávania. A niekedy samotné modlitby neboli vypočuté. Vtedy vstupujeme do času istej krízy. Vieš o tom, spomínaš si na to ešte? Veľmi si na to dobre spomínam. K tým, ako som sa modlila za ten pôrod a za ten čas, v podstate tesne po pôrode, keď prídeme domov s tým bábätkom a takto, a ono sa to nestalo, alebo respektíve nedopadlo to tak, ako som sa modlila, tak som veľmi žensky zareagovala na toho Pána Boha a ignorovala som ho. Musím to takto povedať, že naozaj som nejakých 8 mesiacov, nemôžem povedať, bola som v Pánovej blízkosti, lebo tým, že mám spoločenstvo a mám priateľov, myslím, že toto bola taká kotva, ktorá ma udržala vlastne stále v Pánovej blízkosti, aj keď nie je nejakou mojou aktivitou. A bola som nahnevaná a mala som v sebe veľmi silnú emóciu toho, že nikto mi nerozumie a nikto nechápe, čo ja prežívam. Pamätám si moment, keď som išla s tým Šimonom v zime, som ho kočikovala a oproti išla iná mamka s kočikom a ja som si v tej chvíli hovorila, že ona mi vôbec nerozumie, ona úplne žije niečo iné ako ja a pritom to mohlo byť úplne, ona mohla žiť v tých istých
podmienkach, Áno. podmienkach, že mohla sa rovnako trápiť ako ja, že je sama, že stále robím to isté. To sú také veci, ktoré keď som žila ako človek stále v nejakej aktivite, vo vzťahoch, išli sme tam, robili sme to, v podstate som sa nezastavila a zrazu som mala zostať doma s bábätkom, ku ktorému som bola priviazaná a nemohla som robiť už nič iné, len buď ho zobrať so sebou, alebo proste nikam neísť. Pre mňa aká som bola osobnosť, aká som osobnosť, to bolo veľmi náročné a toto bolo taký múr, do ktorého som narazila a zrazu som nevedela, ako pôjdem ďalej a padla som musím povedať, že do depresií až, že jednak fyzicky som sa cítila zle, psychicky som sa cítila zle, nejak som nemala zrazu potrebu s nikým komunikovať, čiže som si ja sama odstrihla dokonca tých priateľov, čo mne dávali život, preto žijem pre vzťahy. Toto som si odstrihla, s manželom sme tiež bojovali o vzťah a v komunikácii, že nerozumel, čo sa deje, ani ja som si nerozumela, čo sa deje. A až spätne, po takých tých 8 mesiacoch prišiel vo mne taký hnev, že nechcem to takto už ďalej žiť. Že to nemôžem jednoducho takto fungovať. Najprv som sa tak utápala, že jaká ja som, chudáčik, ja mám zle, ja som tu len doma a vy ma nechápete a len... No jednoducho som sa tak topila sama seba v tej situácii. Už ma to prestalo baviť. A povedala som si, že potrebujem urobiť niečo, aby som sa z toho dostala von, lebo jednak ľudia okolo mňa sa ich to dotýkalo a aj toho nášho syna sa to dotýkalo a ja som v podstate nežila nejaký život, ktorý by mi dával život, keď to dáva zmysel. Že som len išla zo dňa na deň ako stroj. Takže vlastne ten prvotný impuls bol ako keby z teba samej. Si povedala, že toto už takto nemôže ísť. Videla si to ovocie okolo teba, seba samú, to okolie. A čiže ty si to vlastne, a potom sa to zmenilo? Tak nejak rýchlo, lebo znie to trošku tak, prepáč, že tak ja sa teraz, idem do toho boja, čo je fajn a ja si poviem, že to bude inak, ale v realite ako to potom bolo? Že hneď sa to všetko zmenilo a začali veci fungovať? Ono bolo viac takých momentov, že som sa snažila to stopnúť a zmeniť to svoje zmýšľanie, ale tie boje sú dennodenné, to je každodenné budovanie toho všetkého. To nie je, že ja sa raz rozhodnem a začne raz okolo mňa zelená trávička a ja si už len takto idem a všetko je krásne. Ale veľmi si pamätám tak spätne na jeden moment, kedy som si hovorila, že niekde musím začať. Jasné. A išla som na spoveď, aj keď, a sama sebe som si hovorila, že ako všade som to čítala a počúvala, že odpustiť sebe a odpustiť niekomu je len o tom rozhodnutí, že ty sa rozhodneš a už to proste sa stane. Tak som si hovorila, že tak idem to skúsiť, lebo ja už čo mi iné ostáva, že idem sa zmieriť s tým Bohom a uvidím, čo sa stane. Pamätám si, že som plakala na tej spovedi a tiež som si hovorila, že ten kňaz mi absolútne nerozumie, však ani nemohol. Ale tak Pán Boh je tam, aj keď ten človek ti nerozumie. Ja si vravím, že ja urobím ten krok a uvidím. A ten moment si tak pamätám, že ja som si ho tak sama stanovila vtedy, že tento moment chcem, aby bol odrazovým mostíkom a začnem aj ja pracovať na tom, aby sa to niekde pohlo lepšie, aby sa to pohlo dopredu proste. Aby som nebola v takom tom temne a v tej rutíne prežívania toho istého dookola a nešťastia z toho, čo žijem. A vtedy, keď som proste po tej spovedi, alebo niekto obdobie bolo, že som sa rozprávala s jednou mojou priateľkou a som jej povedala, že vieš čo, ja si myslím, že som bola v depresiách. Tak ako teraz to tak vidím spätne, keď sa pozriem na ten rok.
A ona mi tak, no ja som to vedela. Všetci, ako to bolo vidno. Ale ja som to nevidela sama na sebe. A tak som si vtedy tak aj priznala, že no teda bolo to vážne asi. Aj keď som to ja nejak neriešila, že by mi niečo bolo, nejak som si to nezoficiálnila, že ja mám teraz proste ťažký čas a teraz toto a toto prežívam. Ja som jednoducho išla len v tom a nevidela som nič. Ani pred seba, ani za seba, nemala som cieľ. A aby som sa dostala k tomu, že ako som z toho vyšla, nebolo to ani lusknutím prsta, ani tou spoveďou, ale myslím, že to bola taká každodenná drina a toho, že som sa musela naučiť hľadať v každodenných udalostiach Boha. A naučiť sa nejak tešiť z toho, že prehovára ku mne, len ja to nevidím. A musím sa naučiť to hľadať. Nebolo to ľahké ani z hľadiska toho, že voči Šimonovi som tiež mala také všelijaké pocity, pretože ten pôrod dopadol ako dopadol a nenabehla tam nejaká taká prvotná láska, ako niektorí prežívajú. A ja som sa učila milovať aj jeho zároveň. A takto sme sa učili spolu žiť. Ale zlomilo sa to tak vo mne, v tom nastavení, až keď sme mali druhého syna. Šimon mal vtedy 2 roky a 2 mesiace, keď sa narodil Richard. A tam už to bolo už bol iný aj ten pôrod, teda už aj tá moja osobnosť v tom celom už sa správala ináč. Už som vedela, aké to môže byť a vedela som, do čoho idem a že Pán Boh je tam so mnou. Aj keď to nedopadne tak, ako si to predstavujem. To znamená, istým spôsobom už si reflektovala aj tú prvú skúsenosť a určite si z nej vyrastla. To, čo hovoríš, mne tak pripomína naozaj dôležitosť toho rozhodnutia. Že na začiatku tej cesty vždy stojí to rozhodnutie, že idem na ňu nastúpiť. Nie je to presne nejaký čarovný prútik, že zo dňa na deň budú veci lepšie, ale to tvoje prvé rozhodnutie tam bolo, nemôže to takto ísť ďalej. Hej? Že urobila si ten krok viery, my to aj nazývame mnohokrát, že urobím ten krok viery, išla si na tú spoveď. Tam pravdepodobne sa niektoré veci otvorili v zmysle, že sa otvorila tá nová cesta pre tebou. A pri tom druhom, pri Ríškovi, ako hovorí, že pravdepodobne si sa vracala asi uspäť k tej skúsenosti a hoď veci teda išli inak, že už teraz sama si bola vyzbrojená tou predchádzajúcou skúsenosťou. A potom Ríško, však potom prišiel aj Samko a potom prišiel ešte aj Jonatánko a krásne mena všetko. A keď sa posunieme trošku ďalej, že keď prišiel tretí syn, keď prišiel Samko a potom prišiel ešte Ríško. Ako si to, Jonatánko, ako si to prežívala, že poviem takto, dá sa už aj unaviť z toho? V zmysle, že ja nemám takú skúsenosť, ale teda, že zase, lebo mne tak príde, že teda ja nemám deti a nebudem mať deti, ale ide o to, že je to nejaký proces, že narodí sa dieťa a je s ním celý ten proces a starostlivosti, výchovy. A teraz, že ten trošku odrastie a zase do toho istého. Ale pri tom novom už sleduješ aj toho, aj teraz tretí a ešte štvrtý. Čo prežíva žena, keď to je teda, keď to teda takto funguje a môžeš hneď vlastne sa zamerať aj na tú otázku, ktorú položím, že či to bolo takto plánované, že mať 4 synov. Môžeš možno porozprávať o tom, že či v tvojom srdci nebola túžba mať aj dcéru, nejakú princeznú? Myslím si, že určite áno. Ako to všetko vlastne funguje, celá táto dynamika? Ako to fungovalo v tebe? Táto dynamika prinášala ti aj nejaké také temné údolia? Alebo jednoducho už, ako sa hovorí, že som si zvyklá teraz, že proste už to ide jeden, druhý, tretí, štvrtý, už aj s manželom si rozumiem, už viem, už to máme nastavené. Častokrát sa hovorí, že pri prvom som sa naučila, v prvom dieťati,
Aspoň tak častokrát vidím rodičov, že narodí sa prvé a sú opatrní na každú jednu vec a tam spadlo, jo, ja tam toto. A pri štvrtom proste už behá okolo a ani ho poriadne nevidíš. No, je to tak. Veľa vecí naraz, veľa impulzov som ti dal. Takže Ríško a Samko boli plánovaní. V podstate keď sa narodil Samuel, tak Ríško mal 3 roky. Už to bolo také jednoduchšie, čo sa týka, lebo o tej dynamike, že keď máme 2 malé deti do 2 rokov, nebudeme teraz rozoberať, to je na iný podcast. Ale keď boli 3, a musím povedať, že veľmi veľká milosť bola, že aké bol Samuel bábätko. On bol úplne pokojný, on spinkal. To bolo najlepšie obdobie môjho materstva, musím povedať zatiaľ. Vtedy, keď som ho žila, lebo teraz ja som si tak hovorila, že no tak toto, keby som zažila aj s tými prvými 2, tak asi mám aj viac detí do budúcna. A teda aspoň túžbu mať viac detí, lebo to keď Pán Boh dá. No, ale čo som chcela povedať je, že som si predstavovala už seba ako takú proste mama, 3 synov, žiadne ružové šatičky, ideme, proste budeme chodiť. Ja som sa tak naladila na to, že mám proste tých 3 synov a nemusím povedať, že mám nejakú takú zášť v sebe, alebo že túžbu nesplnenú a strašne som sklamaná, že nemáme dievčatko. Úplne som s tým akože vysporiadaná tak, jak to je. A teším sa, že mám proste tých synov. A nejak som sa tak na to nastavila, už som sa videla, ako ideme na bicykle, ako proste ideme do lesa, ako ja som vyrastala. Že si vytvorila taký ten ideálny obraz, aké je to fajn. Lebo aj to 3 číslo je také pekné, že mám 3 synov, to je tak z rozprávok, proste, jak z tých rôznych príbehov. To vieš, že keď stretneš proste tých ľudí stále, no tak povedia, že nevadí, veď ďalšie bude dievčatko. Nie, mne to nevadí. A ja som tak humorne každému odpovedala, že my máme 5-miestne auto a sme s tým v poriadku. Že neplánujeme meniť za väčšie. No, keby si vedel, že máme teraz 7-miestne. Ja o tom hovorím, že 7-miestny autobus. No ale ja som tak sa snažila humorne vtedy odpovedať, že my máme 3 miesta vzadu a úplne je to v poriadku. My to tak akože už... Mne to tak stačí. Ale veľmi, veľmi som to asi hovorila často a každému tak potom hovorím, že ja som bola príliš odvážna v tom, že som to stále takto hovorila, že my máme 3 a už je to v poriadku. Okay. A Pán Boh si povedal, že Čiže ty si vytvorila si ako keby niečo, takú tú svoju predstavu opäť. Že už je to komplet. A teda Pán to zariadil inak. Ako si teda prežívala to obdobie, keď sa vrátim teda k tomu, že Jonatan nebol plánovaný a tak som kňaz, rozprávam sa s ľuďmi a viem, že takéto veci dokážu aj zatriasť manželstvom niekedy. Hej. Viem, že niekedy aj muž to tak ťažko spracováva. Hej. Z toho, čo mám takú skúsenosť v rozprávaní, že muž to vidí tak pragmaticko, prakticky, živiteľ rodiny, veci jedno s druhým. Presne auto, nám sa to môže zdať banálna vec, ale zrazu je to vec, ktorá je ekonomicky náročná, riešiť to inak. A to len malý príkladík, že poďme sa trošku ponoriť do tejto témy v zmysle takom, že čo to robilo s tebou a s Igorom. Ešte, ja to ešte zasadím do takého kontextu, že my sme ešte vtedy riešili aj bývanie. Okrem toho. Aby toho nebolo málo. Aby toho nebolo málo. My sme sa vlastne vtedy sťahovali z Košic do domu. Do môjho rodičovského domu, k mojej mamke. A mali sme medzi tým ešte takú medzizastávku v jednom dome. Čiže to bolo ešte náročnejšie, nie že sme sa proste presťahovali, ale museli sme si nájsť ešte také prechodné miesto, kým sa dalo proste prísť do toho domu. Čiže naozaj to bolo náročné, keď sme zistili, že čakáme teda to bábätko. Dlho sme si tak stále hovorili, že naozaj, je to naozaj, nesníva sa mi to, nie je to, že sa zobudím o chvíľku. A že celé sa mi to iba tak sníva a že ideme proste žiť ten život konečne pokojný, nejaký na dedine, chlapci a že nemusíme už nič riešiť. Ale
myslím, že my vtedy s Igorom sme nešli od seba, ale sme šli k sebe. Prepáč, že ti do toho vstúpim. No. To bolo vaše rozhodnutie, že ste si povedali, bola to vaša vôľa, alebo to nejak tak spontánne vyšlo? Nie, ono to tak išlo proste. Jednoducho, ale tak pravdepodobne aj to, kto ste, čo máte za sebou, v zmysle aj vašej formácie, možno rastu, vzťahu s pánom, že vstúpil som do toho, lebo veľakrát počúvam skoro opak. Že sa manželia ako keby vzdialia, každý si to musí vysporiadať po svojom. A niekedy to môže byť aj náročné pre tú druhú stranu, lebo tá jedna strana potrebuje viac času a rieši to inak a možno sa s tým ani úplne nezmierí. Takže len ma zasiahol ten detail, že vás to ako keby viac... No, ono to nebolo, že tak. Samozrejme. Keď som sa to dozvedela ja prvá, tak mi trvalo, možno teraz už ani neviem, akože pár dní, ja neviem tajiť ani tajomstvá, to je na tom najhoršie, že mi to trvalo nie hneď mu to dať vedieť, ale som to musela spracovávať a teraz som si predstavovala, že aké to bude, keď mu to poviem a čo potom nastane. Nejak som nechcela, keď to človek vysloví, už je to realita. Akokoľvek realita to bola, ale tak si to priznať potom, že naozaj je to a deje sa to a čo teraz budeme robiť. Čoho si sa obávala? No, už si to aj vravel, že vlastne išlo to vo mne. Som sa vrátila zase na štart. A zase ideme od začiatku nejakého človeka formovať. Čo sa ženie vtedy vynorí? Že, poviem príklad, teraz strieľam, ja môžem len strieľať, že, a neviem, tie prebdené noci, alebo, vo mne alebo zase, že od nejaké vzdialenie sa od manžela, pretože opäť je tu tá celá moja pozornosť na to dieťa. Vo mne, poviem to tak obrazne, sa vynorilo to, že ja zase budem niekde proste priputaná. Okay. A nikam. A som tu a proste musím byť 100% zase v službe tomu dieťaťu. Lebo je to tak, ono to nie je, že možno to má niekto ináč nastavené, neviem, ale u nás, teda my sme fungovali tak, že keď bolo to babetko malé, ja som 100% pozornosti venovala jemu. No ako deťom, už potom aj ostatným samozrejme, ale že nie, že som si hocikam odišla, alebo aj na nákup, alebo všetko vybavoval Igor. A to bolo zase aj to náročné, aj preňho, že zase mne pribudlo to, že ja som zase len doma, a zase budem len doma a vychovať to dieťa. Teraz som si povedala, že OK, tak tá moja ako keby kvázi sloboda toho buď odchodu z domu, alebo čo by som chcela robiť, sa zase posúva o nejaké 2 roky. Pritom som to už mala takto, že už môžem sa slobodne hýbať, nemusím sa riadiť spánkom, nemusím sa riadiť jedlom, nemusím sa riadiť tým, že to babetko proste nemôžem hocikam zobrať len tak, ako od nejakého 2-ročného chlapca, ktorý už so mnou pôjde aj na nákup, aj tam. Zase to všetko musí byť podriadené tomu dieťaťu. Takže toto vo mne sa odohrávalo na začiatku, keď som to zistila, že čakáme toho Jonatána, to, že zase som ako keby na začiatku. Tam, kde som bola pred 2 rokmi, 4 rokmi. No. Ako ste to teraz spoločne s Igorom prekonali? Spomínala si teda, že istým spôsobom ste sa nejako viac zblížili alebo spojili v tejto situácii. A ako ste to prekonali? Alebo nejaké také pozitíva z toho času, že keď vychádzame teraz z tej druhej strany, že toto všetko je požehnanie, v odzovkách vydreté, ale je to úžasný dar. Ano, dar života, dar materstva, dar manželstva. A ako si prežívala aj túto druhú stránku, to, že uvedomovala si aj toto, tie požehnania, ktoré prináša ten tvoj život? Myslím, že až kým sa nenarodil, tak nie. Tam som celé tehotenstvo bojovala s tým, že musím zase všetkými týmito vecami prechádzať. A jednak aj organizačne to bolo náročné, že
musela som vždy hľadať stráženie k tomu samkovi, aby som mohla ísť na kontrolu s tým bábätkom a všetci sa museli tomu prispôsobovať. Že viacej tam bolo pre mňa tých negatív počas celého tehotenstva a to požehnanie som začala vnímať naozaj až keď sa narodil. Mhm. A možno to súvisí aj nejak s tými hormónmi, to neviem posúdiť úplne, ale musím povedať jednu vec, že naučila som sa, už keď sme mali toho Jonathana, vlastne až teraz, stále si tak vravím, keď sa deje niečo. Deti kričia, niečo sa rozbije, niečo sa rozleje, niečo sa zomelie doma. Mám čas zastaviť, keď mám sa čas zastaviť, tak si stále poviem, že objímam túto realitu. Ja ju objímam, lebo viem, že to musím poprvé urobiť, aby som to prežila. A po druhé je to také uzdravujúce, že je to moja realita a ja som proste teraz v službe tým deťom. Lebo častokrát to nie je o tom len, že ja už prežívam len požehnanie a už to vidím len požehnanie. To je od chvíli, nie že od dní ku dňu. To je jedna chvíľa je dobrá a potom zrazu už sa to všetko môže zrutiť, hej, a už sa to zmení. A tá atmosféra, aj moja nálada, aj moje emócie, moje vyjadrovanie už je zrazu iné. Čiže za každým sa ako keby vraciam k tomu, že tá moja realita, že som mama, je niečo, čo chcem objať. Nie, že ja už som s tým v pohode, ja to proste musím objímať každý deň. A dala som to tak pánovi, že keby nevedel, že to zvládnem, teda, že keby vedel, že to nezvládnem, tak by mi to nedal. Tak sa tak sám u seba presvedčam, že keby vedel, že by som to nedala, tak by mi to nedal. A tak zvládaš to? Tak aspoň to, čo ja vidím a vás vidím. Robím, čo môžem, no to sa spýtaj potom, keď budú mať 20 a tak, že aké to bolo. Že aké to bolo, keď boli mali. Ale nie, tak ja myslím, že je to také normálne a chcem to tak znormalizovať, že sú dní, kedy proste sa to nezvláda a sú dní, kedy je slnko a sú dní, kedy nie je slnko, no. A čo za tých 9 rokov teda pre teba bolo takým najväčším zdrojom sily? V tej realite, ako si krásne povedala, viacero temných údolí, niektoré potrebujú doslova len čas. Kde ty tak čerpáš? Viem si tak predstaviť, že žena ako ty v tom všetkom musí niekde čerpať. Sa nedá len dávať. Že čo je pre teba tým zdrojom tej radosti, pokoja? Už len to samotné tvoje rozhodnutie nazerať na realitu inak. Že objímaš tú realitu, to v sebe nesie istým spôsobom aj vďačnosť za tú realitu. Som za to vďačný, že hoď je tam chaos, hoď je problém, hoď musím toto riešiť, je to náročné. Viem, tak či tak povedať, ďakujem Páne. Toto otvára si nebo a otvára aj cestu presne k takému objatiu toho, že je to taký, ten môj život je taký, aký je, ale som za ňo vďačný, objímam ho, lebo je to dar od Pána. Ale k tomuto sa treba si dopracovať k takémuto postoju, že kde je ten zdroj tvojej sily a vôbec takejto mentality, takéhoto nazerania na tvoj samotný život? Úplne tá najpodstatnejšia vec, z ktorej vychádzam, sú určite vzťahy tým, že tak nejak som ako taká osobnosť vzťahová, že mám nejakých zopár vzťahov, z ktorých čerpám. Ale dala by som to úplne na rovinu toho, že ja mám proste tie vzťahy v spoločenstve. A tí ľudia do mňa vlievajú toho Božie slovo, tú nádej a to, že to bude dobre, že sme v tom spolu, že nie som v tom sama. Čiže tie vzťahy v spoločenstve sú pre mňa naozaj ako taký majak, taká kotva, že ja viem, že idem dobre a že neidem sama. Ja som si to tak predstavila, že keby som mala sama to bojovať, tak by som zutekala a asi by som sa nepustila vôbec. Ale tým, že bojujem vpravo, vľavo, aj vpredu, aj vzadu, vidím, že niekto okolo mňa bojuje, tak idem, no aj ja. A to svetlo a takú tú nádej každodennú
Ja by som to dala možno na také 3. A to je Božie slovo. Ja som si tak stanovila sama pre seba, že už keď nemám absolútne nejaký čas alebo energiu alebo proste všetko je proti tomu a že tá modlitba počas toho dňa nebude, tak si prečítam to Božie slovo. A viem, že častokrát sa mi stane, že aj keď idem za radom, ja si to nevyberám nejak, že to slovo je proste o tom, čo žijem. A si hovorím, že to akože, ja nechápem. Pane Bože, ty si... Takže istým spôsobom máš čas aj na modlitbu, Mám čas. číta si to slovo? Myslím, že každý si nájde čas na to, aby si prečítal namiesto toho toto. Wow. A keď ten čas nemá, tak to je len o tom, že si to povedal. Proste sa rozhodol inač. Lebo neverím, že neexistuje 3 minúty času na to, aby si prečítal jeden žalm alebo jednu kapitolu z niečoho. To aj sama sebe hovorím častokrát, že neexistuje, že nemáš na to čas. A je to aspoň taký malý pramienok života, lebo keď už toto nemám, tak to vidno všade dookola na mne, vidno to aj na rodine, vidno to na atmosfére, že keď nemám ani tú základnú vec, čo je Božie slovo, a aj keď chodím na omšu, aj keď chodím proste do spoločenstva, aj keď mám tie vzťahy a keď tento pramienok nemám, tak to proste vysychá. A to je pre mňa veľká taká škola, že ja to vidím, že to tak je v mojom živote aj počas toho materstva, aj počas tej materskej celej, že keď boli obdobia, že som dennodenne stávala alebo dennodenne som si proste tú Bibliu zobrala, a to vyzeralo úplne ináč. A pre mňa je to také len potvrdenie, že máš sa zle, tak sa pozri, prečo sa máš zle. Že koľko z toho času za sebou si venovala aspoň trošku Pánovi. Alebo nie. A ja si spomínam na jednu vetu, čo si povedal, že neviem už, kde to bolo, že ty považuješ za zázrak, keď mamka ráno, a neviem, či ráno vstane, alebo ak si to pravel, že si prečíta z Biblie jednu časť. A ja si vždy, keď sa taká chvíľa naskytne, tento týždeň to bolo iba raz, že sa deti nezobudili. To nie je, že ja si ten čas nevytvorím, lebo ja keď vstanem z postele, tak to najmladšie dieťa hneď ide za mnou. Ja už nemám ten čas. Že sa stalo raz a som si zase spomenula na to, že zase sa stal ten zázrak. Že si sadnem ráno a mám čas, že som sama a môžem si to prečítať, to písmo a ísť s tým do dňa. Ja som ti vďačný. Ešte predtým, ako pôjdeme na tú druhú a tretiu vec, si chcela prepáčiť, ale to je veľmi zaujímavé. Ja som ti vďačný, že to hovoríš, lebo istým spôsobom stále aj tak u nás vyučujeme a snažíme sa viesť tomu, že chápeme tú situáciu tej osoby, ale zároveň sa pozbudzujeme k tomu, že musí predsa byť pár minút v tom dni. Musí. A ďakujem ti za to, že si to povedala, lebo hovoríš to ty, nie ja. Keď to hovorím ja, tak asi viem, že druhí si povedia, ale však Michal, ty to času máš a jednoducho ty staneš a dá si kávu a sa modlíš. Nebehá okolo teba nikto. A preto vždy, keď to zaznieva z úst niekoho, kto tú realitu žije, som za to vďačný a verím, že to môže byť veľkým povzbudením pre osoby v takej situácii ako ty, v podobnej ako ty. Ten dobrý príklad bol, že vždy vieme niečo akoby nahradiť. Nie? Že keď si fakt zoberiem, že 3-5 minút a zamyslím sa nad tým svojim dňom, že koľko je takých 3-minútoviek, 5-minútoviek, ktoré stratím so zbytočnými vecami a mohol by som ich naplniť presne čítaním Biblie alebo nejaké modlitby. Takže vďaka za to. Veľmi inšpirujúce aj pre mňa zároveň. A sú také hacky, vieš, potom, že si to slovo lepíš všade. Len aby si sa ním, že tak narazíš do ňoho počas dňa. Toto tiež robím. A máš teda nejaké také Božie slovo, ktoré bolo také možno kľúčové pre teba, že ťa sprevádza také dlhšie obdobie, alebo vieš si spomenúť na nejaké Božie slovo z Biblie, ktoré bolo pre teba také nosné, že ti dalo nádej, alebo je to skôr takéto každodenné. Lebo u mňa je to mnohokrát také, ako si ty povedala, také každodenné, že keď každý deň si čítam tú Bibliu, akoby to slovo doslova ožíva. A aj dnes ráno tiež, že som si čítal žalmy a zrazu, že ale to je presne o mne dnes. A zobudí sa v tebe, ako keby sa tvoj duch prebudí. Mám takú skúsenosť a zrazu
začínam ďakovať, začínam sa modliť akoby s tým slovom. Aj u teba je to nejak takto, že každý deň teda čítaš to slovo, alebo teda keď čítaš alebo je to skôr tak, že máš nejaké jedno to napísané, nalepené niekde, ktoré je nejakým tvojim prísľubom a kotvou a toho sa jednoducho držíš, vyhlasuješ ho a... No úplne sa to nedá, že idem tak alebo tak. Chytám sa vždy toho, čo sa dá. Aby som aspoň niečo žila s tým Pánom. Niekedy sú to naozaj obdobia, že sa chytám slamky doslova. Čiže preto si tam dám to slovo všade okolo seba. No a mám také, čo mi napadlo ako prvé, čo si stále opakujem, keď je doma nejaká situácia, tak si poviem, že Pána chcem velebiť v každom čase, moje ústa budú ho vždy chváliť. Amen. A potom si mi aj nahral s tým, čo vravíš, že tá vďačnosť, to je tiež jedna veta, ktorú si tak opakujem. Keď sa tiež niečo deje ťažké, tak si sama v sebe hovorím, že tá vďačnosť otvára nebo. Vďačnosť otvára nebo. Ja budem proste vďačná. Otvára to nebo. Keď je to tak, ja budem vďačná, aby sa to nebo otvorilo. A veľa, akože to ma pozbudzuje ma... Rôzne veci ma v tom povzbudzujú. Ja sa tak snažím sama sebe stavať tie veci pred seba, lebo ako vyslovene, aby som si išla, že teraz, čo by som tak urobila, tak si počúvam nejaký podcast alebo čo. Nie, ja si vyslovene musím postaviť ako prekážku do cesty to, že ja si nepustím, dajme tomu, nejaký seriál, ale pustím si nejaký koncert. To je jedno, akože aj poľský, hej, ale to je nejaký chválový koncert pri tom skladaní prádla napríklad. Aby som sa niečím proste bombardovala svojho ducha a seba a to, čo príjmam, tak to potom aj dávam. Ja si hovorím, že musím to proste nejak príjmať a keď už ináč neviem, tak nahradím proste tú svetskú alternatívu nejakou inou. Takže to slovo Pána chcem velebiť v každom čase. To vďačnosť otvára nebo a ešte mám takú možno humornú pre niekoho, ale verím, že to niekomu pomôže, keď sa s manželom snažíte na niečom dohodnúť alebo ideš proste za tým manželom s niečím, tak si stále vravím, že k mojim ústam postav stráž a hliadku na okraj mojich perí, Pane Ježišu. A tak a častokrát mi aj funguje, keď sa modlím, aby mu to povedal niekto iný. Lebo, no je to tak, ako to mi potvrdia všetci, že keď to povie manželka manželovi, tak to nefunguje. Funguje to takto? Tá tvoja modlitba funguje? Funguje to. Akože... Že zmysle, že či mu to potom nemôžem povedať, nechce. že proste je to taká matematika, že idem niečo riešiť, tak si zadám toto, že ja sa za to pomodlím a ide to automaticky. Ale stalo sa mi viackrát, že keď som veľmi silno vnímala, že potrebujem mu to nejako povedať, dajme tomu, že keď riešime niečo ohľadom našich detí. A teraz viem, že odo mňa by to nezobral takto, že potrebujem mu povedať, že toto sa mi nezdá, alebo chcela by som to robiť trošku ináč. A viem aj ten background jeho, čo žije to na ňo veľa, viem, prečo tak reaguje. A viem, že keby som mu to povedala ja, tak to nevezme. Tak sa vtedy modlím presne toto, že nejak mu to zjav, Pane Ježišu, ja viem, že to dokážeš. A častokrát sa to stane, že on sám príde za mnou. Teraz som prezradila. On sa bude tak potom smiať, keď to bude počúvať. Že jak to robím ja s ním. Že príde za mnou a sám mi začne o tom rozprávať. Že proste to vníma, alebo že niečo sa stalo, s niekým sa rozprával, niekde niečo čítal a tak ho to zasiahlo. Ja len tak vtedy sedím, že nehovor. nie, ako tak v dobrom si hovorím, že Pane Bože, Ty si veľký. Vždy je taký spôsob na to, ako sa to dá poriešiť. Takže tieto také 3 veci, no. Čo so mnou žijú a vyslovene musím si ich dávať pred oči mechanicky, aby som prešla dňom, dajme tomu niekedy. Takže istým spôsobom aj komunikujeme to, že modlitba je tým základom. Mali ste aj obdobia, keď ste sa modlili spolu ako manželia? Alebo sú také rôzne názory na to, že či sa modliť spolu, či nemodliť spolu. Že každý by mal určite mať čas na tú svoju osobnú modlitbu.
keď neviem teda, ako to je pri tých rokoch vašich, lebo keďže veľmi skoro teda ste mali syna, tak že či vôbec bol taký priestor na to, alebo by ste sa možno chceli k tomu vrátiť? Určite by sme sa, by to bolo, jak sa vraví, dobré a spasonosné, aby sme to začali praktizovať, ale musím povedať, že nie veľmi málo kedy. Ešte kým sme mali asi len tých prvých 2, tak sa nám stalo, že sme sa dokázali nájsť si obidvaja tú voľnú chvíľu naraz, aby sme sa modlili spolu. Ale väčšinou je veľmi ťažké nájsť si aj o samote ten čas. Tak je to také náročnejšie, ale ako my máme také nejaké rodinné rituály, by som povedala, že nie sme úplne ako rodina alebo ako manželia mimo modlitby, že máme to úplne oddelené, že on si rieši svoje, ja si riešim svoje, lebo neviem, poviem príklad, keď riešime napríklad tú kúpu auta, tak mi Igor volá a mi povie, že počúvaj, tu stojím pred tým a teraz choď, lebo modli sa, ja nemám príležitosť, choď sa modliť a pošli mi, čo ti Pán Boh povedal. Sa stalo vážne, takže takto sme to riešili, že nemáme to úplne oddelené, ale žijeme to tak nejak, jak sa to povie, paralelne, súvislo. Takže tak, no. Napadá mi pri tom, keď už sme teda pri tom vašom vzťahu, boli aj nejaké také vážnejšie krízy medzi vami a možno to je taká ťažšia otázka v zmysle, že vážnejšie, ale že ako to odmerať. Ale boli krízy, ako ste ich prekonali, čo by si možno ty odporúčila manželom, ktorí aktuálne sú v kríze. Hovorí sa, že po prvých 7 rokoch manželstva prichádza taká prvá, ale tak určite sa to nedá takto merať. To sa tak hovorí. Možno niekto povie, že to má každý raz mesačne, alebo tak. Ale určite v našom živote je mnoho takých údolí. No. Mala by si nejaké odporúčanie, nehovorím teraz nejaké technické, ale že na základe toho, ako ste vyriešili isté krízy, že čo zafungovalo u vás? Myslím, že sa stále učíme riešiť tie krízy, lebo čo nám zafungovalo. Ako je to teraz, tak veľmi rozmýšľam, čo mám povedať, aby to bolo zároveň povzbudením pre iných, keď tu nejakú krízu riešia. A bude to možno taká bežná fráza, ale je to celé, to páda a stojí na komunikácii. Čo muži asi neradi počujú, ale je to tak. No, bohužiaľ, a často nám to na tom stroskotáva. Vlastne nám to asi, neviem či všetkým, ale vždy to na tom stroskotáva, že sa vlastne buď odkomunikuje niečo zlé, alebo sa to neodkomunikuje, alebo sa to odkomunikuje neskoro. A už sa na to nabalia ďalšie veci a už je to proste taká veľká snehová guľa, že už keď tá snehová guľa narazí, tak je výbuch. Takže nám funguje sa o tom porozprávať. Neújdeme predtým. Darí sa vám to. No, tak vždy dojdeme k tomu bodu. Či po dni, po 2 alebo po mesiaci. No a keď to trvá mesiac, že sa niečo nerieši, tak potom sa to ťažšie aj rieši. Že ťažšie sa o tom komunikuje. A tým, že už sa tam nabalia aj rôzne veci, čo sa stanú medzi tým. A my to tak vieme ženy, že my si myslíme. A že čo všetko sa deje a muž nemyslí vôbec, že čo sa deje. Už berie to tak pragmaticky a žena si tak vytvára okolo toho takú krajinku, čo sa tam deje v tom našom manželstve a muž vidí len tie úlohy, že riešim toto a nechápe, čo sa deje v manželke. A takisto manželka v manželovi, že je to taký iný kraj u oboch. Ale ja myslím, že je to v časti jednak o tej komunikácii a potom o milosti. No. Že ja si stále tak prosím takú milosť od Pána, aby mi dal správny čas a správne slova, jak som vravela. Aby som vedela byť dobrou manželkou a aby som vedela odkomunikovať, čo potrebujem správnym spôsobom. Lebo tak dobre sa hovorí, že my nebojujeme proti sebe, ale častokrát to tak si myslíme, že on na mňa útočí, ja na ňoho útočím, ale veď
keď sa tak nad tým zastavíme, že veď nám ide o to isté. Prečo spolu bojujeme, keď my si nechceme navzájom ubližiť, len sa nerozumieme, o čo nám ide. No ale to je, ako sú to také vzdušné zámky, čo teraz možno rozprávam a možno to niekomu niečo povie, neviem. Určite áno. Už len to, že sa o tom rozpráva, pretože častokrát tieto témy boli v minulosti tabu. Naši rodičia napríklad neboli zvyknutí sa o tomto vôbec baviť. Hej. No to je fakt. Správať, že dnes sme už proste na bode o mnoho lepšom v tomto, kde otvorene aj komunikujeme, že vo vzťahu, že je potrebné sa dobre poznať, poznať seba samého, poznať toho druhého. Pomáhajú tomu rôzne aj duchovné cvičenia pre manželov, rôzna formácia, lebo ty už hovoríš s istým pohľadom osoby, ktorá si prešla istou formáciou pre snúbencov, pre manželov. Preto je dobré si myslím to komunikovať, lebo sú spôsoby a hovoriť o týchto témach, že dá sa to. Že dá sa spolu komunikovať. Mne napríklad veľmi pomohlo, nie som v manželstve, ale žijem s bratmi a sestrami zasvetenými a tiež s nimi prichádzam do komunikácie. A pomohlo mi až vtedy, keď som lepšie spoznal, napríklad na základe Gallup testu, že aké sú silné stránky tej osoby. Tam som si uvedomil, že ja mnohokrát od ľudí niečo chcem a že to je fajn, ale ja neviem, ako to chcem. Že to, ako chcem vec od nich, nie je vôbec správna. Ty si to viackrát povedal, že spôsob. Načasovanie. Spôsob. Takže ďakujem aj za toto, že si to tak otvorila. Je to podľa mňa veľmi dôležitá téma a zároveň možno povzbudenie pre ďalších manželov, že pracovať na tom. Súdne spôsoby. Ako spoznať seba samého. Pre mňa bolo veľmi oslobodzujúce najprv viac zistiť, kto som ja sám. Áno. To som ja sám. Na základe toho som lepšie pochopil druhých. Áno. Je to a keď som spoznal viac kvality možno tých druhých, ale aj slabšie stránky, tak som hneď vedel lepšie, ako s nimi komunikovať. Spýtam sa ešte, keď sme stále pri tom vašom vzťahu, jednou z takých oblastí, kde mnoho vecí, alebo kde prichádza k mnohým nedorozumeniam medzi manželmi sú deti a výchova detí. Vy ste sa vedeli tak od začiatku zjednotiť, alebo ako ste fungovali v tej dynamike, keď ty si mala takú predstavu a Igor mal inú predstavu? Dokážu sa manželia vôbec, že dokáže byť, alebo sa vytvoriť nejaký kompromis vôbec v týchto veciach, že keď ty považuješ jednu vec za, že takto by to malo byť, takto to ja vnímam pre toto svoje dieťa, ten druhý možno to vníma úplne inak, že dá sa v tom nájsť nejaká stredná cesta? No, viac vecí mi napadá, čo by som k tomu povedala. Jednak to, že keď sme sa vzali, tak sme mali nejakú teóriu, hej? Že sme si povedali, že to a to a to a chcem a takto to urobíme. A potom príde tá realita a častokrát sa to nedá tak urobiť, lebo ja na to nemám predpoklady, aby som to takto zvládol, tú situáciu ustať, najmä tomu. Čiže tam už to siaha tak hlbšie, že s tým, čo si zoberieme z našej výchovy, tak ideme do toho rodičovstva. A to som ti spomínala ešte pred chvíľou, keď neboli zapnuté kamery, že je teraz sa veľa hovorí o tom, že terajší rodičia, čo sme akože moja generácia, si prechádza tým, že vychováva naraz seba a zároveň svoje dieťa v tej danej situácii, keď je nejaký emočný výlov toho dieťaťa alebo takto. Ty zároveň vychovávaš svoje emócie, ktoré ty musíš zvládnuť a nebol si naučený ich zvládať, alebo ako to máš urobiť, nemáš na to proste nástroje. A musíš to naučiť zároveň svoje dieťa. A preto to často aj medzi nami dopadáva tak, že on sleduje napríklad mňa, ako ja niečo robím a vidí tie vzorce, alebo ja vidím, ako on rieši s chlapcami niečo a vidím tie vzorce, ktoré by tam nemali byť. Ale v danej chvíli ja viem, že ja to neviem ani, lebo to proste tak ide hlboko zo mňa, že to neviem v danej chvíli zmeniť. Ja viem zmeniť iba to, čo bude potom. Že keď na nich nakričím, alebo proste keď zareagujem zle,
tak viem prísť za nimi a viem proste to dodatočne riešiť, prepáč. No a aby som sa dostala k tomu, my sme mali takú teóriu, hej, že jak to budeme proste všetko riešiť s tými deťmi. No a potom to je tiež asi nejaká milosť, lebo neverím si, že to majú všetci tak. Ja viem, že určite sú rodiny a rodičia, ktorí sa fakt možno nevedia na tom shodnúť, ale my tak nejak asi zdravo na to sa snažíme, že tak dá mi to logiku, že by to malo byť tak, tak to nejak idem proste takto riešiť. Hej? A rozprávame sa aj o tom, keď príde taká chvíľa, že tam deti nie sú. Väčšinou beží rozprávka, áno, aj to znormalizujeme, aj u nás bežia rozprávky, tak si povieme, že tak a tak proste som zareagoval a proste nechcem to takto reagovať a vidím, že je to proste preto a preto. A ďalšia dôležitá vec je, čo som, neviem, či teraz proste kde zase s tou formáciou prišla k tomu, že keď sa niečo deje, práve v tom momente, keď sa niečo deje, tak nejdem Igora upozorňovať, že nerieš to teraz takto, si to zle urobil. A tie naše deti potom pozerajú, že no tak teraz akože čo? Jasne, že chceš tým dať najavo, že by sa to nemalo proste riešiť pred deťmi. Nie. To si proste povieme potom. V čom mnohokrát pravdepodobne ľudí zlyháva, že priamo sa pustia do nejakej konfrontácie. Tie deti majú potom z toho taký chaos, že nevedia teda, lebo deti sú veľmi múdre, oni si tak proste povedia, že no tak teraz sa pozrime a na budúce to aplikujeme. Keď mamka povedala, že takto nie, tak ja pôjdem na budúce za ňou a poviem jej rovno že ja by som to takto urobil, lebo viem, že ona má na to iný názor ako ocko. Čiže oni mnohokrát podceňujeme tú ich inteligenciu a múdrosť. Oni sa to veľmi rýchlo naučia, toto vycítiť a využiť. Čiže jednak pred deťmi sa snažíme byť jednotní, aj keď si myslíme niečo iné, ideme proste jedno. A keď Igor niečo povie, že to tak je, tak tatino povedal, tak to platí, nechoď za mnou. Mami. Bohužiaľ. No a potom si to riešime, že vieš čo, už sme sa tak stalo veľakrát, že som povedala, že vieš čo, ja by som chcela, aby to proste ináč sme to riešili, dajme tomu tú situáciu, že na budúce, keď sa to stane, no, že čo si o tom myslíš, to stále tam treba voliť také slová, nie veľmi útočné, lebo tým, akí sme my ľudia krehkí a z toho, že no nie sme úplne, jak by som to povedala, že keď mi niekto povie kritiku, ja som v nastavení, že to príjmam a že som s tým v poriadku a teraz ja to idem na sebe zmeniť. To vieme, takže vždy sa treba snažiť podľa mňa po danom fiasku alebo po danom výbuchu buď to doriešiť s tým daným dieťaťom, že teda sa nadýchnem dvakrát, aj keď v sebe vidím tú malú Mirku, ktorá proste nie a odchádzam a nebudem to riešiť a ty si urobil zle a ja sa s tebou nebavím. Ja prídem za tým dieťaťom a poviem mu, že vieš čo, tak toto sa stalo, tamto sa stalo a tým ho učím, aj seba učím, aj všetkých učím, že ako sa to vlastne rieši. Je to... Mirka, dalo by sa... Si hovorím, že tento podcast by mohol kľudne trvať 3 až 6 hodín. A ako sa dobre rozpráva o týchto veciach, ale aj to bohatstvo, taká tá autenticita, ktorá vychádza z teba. A ja som vďačný za tento čas. Ešte by som sa chcel trošku inej témy dotknúť, úplne na záver. Ty si veľmi talentovaná hudobnička a spevačka. Viem, že teraz pravdepodobne sa zohrali v tebe také myšlienky, že určite nie a sú lepší a takto. Trošku sa už poznáme, ale ja si za tými slovami stojím. A prakticky roky sa pozbudzujeme k nejakej tvorbe a tak. A ty si v mnohom prispela aj na našich komunitných albumoch. Ale teraz sa zrodilo niečo nové. A mňa zasiahla jedna vec. Ty si vlastne vydala aj teraz jednu pieseň, krásny klip k nej a tak ďalej. A my sme spolu komunikovali, lebo bol som trošku do toho zapojený aj ja. Zasiahla ma jedna vec v tom, že ty si povedala, že keď to teraz neurobím, tak už nikdy. Že našla si v sebe také odhodlanie, asi sa vytvorilo nejaké okno, kedy jednoducho sa to dalo, aj pri 4 synoch a všetkých tých veciach. Ale na to zasiahlo, že idem do toho, lebo cítim, že teraz je to volanie, že musím to teraz urobiť a vzniklo naozaj veľmi pekné dielo, ktoré si môžu ľudia už teda nájsť aj na YouTube, aj na Spotify, na všetkých tých streamovacích platformách. Pieseň sa volá?
Vravím, že a vracia sa späť? V zmysle, lebo my chýbaš nám v tom. Ja to poviem rovno, že chýba nám Mírka, hudobníčka, speváčka, skladateľka. Mne to dáva obrovskú nádej, že niečo takéto sa ti podarilo. Možno mi bude teraz ťažké sa baviť o nejakých víziách, že aké mám s tým vízie, lebo ty pravdepodobne žiješ zo dňa na deň. Ale poďme snívať trošku. Snívať? Dobre. Či sa vraciam späť, hej, teda znela otázka. Ináč to je tá tretia vec, ktorú som chcela povedať. Že ja dokončím myšlienku, to bude teraz, keď nie teraz, tak nikdy. To je tá tretia vec, je tá tvorba, hej, že Božie slovo, vzťahy a tá kreatívna činnosť. A to je to, čo si my ideme dobre spolu. Že, vytvorilo sa okno, respektíve videla som príležitosť a veľakrát sa stalo, že tá príležitosť bola. To nebolo, že len teraz. Ale ja som bola aktívna v tom. Tentokrát, že som ja urobila ten prvý impuls. Že teda ideme a keď ostatní povedali, že ideme a už to vedelo príliš veľa ľudí a potom si sa to dozvedel už aj ty, tak už som vedela, že už sa to bude diať a už nie je cesty späť. Takže nemôžem povedať, že sa vraciam späť, lebo aj s Igorom sme to preberali, teda, aby som to tak prirodzene poviem, že aj toto sme riešili, že v prvom rade úplne na prvom mieste som proste mama a manželka. Lebo celé toto okolo toho klipu mi zaberalo strašne veľa času, aj keď musím povedať, že som riešila nejakých 30-40% z toho iba. A ostatné za mňa riešili proste priatelia a ľudia, ktorí sú v tom so mnou a ma ťahajú a ma k tomu aj dokopali. Čiže ten čas som teraz tomu, venovala som tomu veľa času teraz a musela som sa často zastaviť v sebe, odložiť ten mobil, povedať si, že to kričiace dieťa vedľa mňa, kým ja tu niečo odpisujem, je teraz moja priorita. To sú proste boje, lebo ja by som to tak chcela, akože už je tam ten môj oheň, je toto moje tretie, ktoré ma ženie, čo mi dáva život a preto mi proste horí srdce, ale nie je to proste teraz, nie je ten čas na to. Aby som to robila. Ja netvrdím, že nebude, alebo že ako to bude, vôbec neviem, ale viem, že som proste v prvom rade tá mama, a manželka a to je to, prečo ja chcem byť rozhodnutá najprv pre nich a potom budem riešiť to ostatné. A je to akože umiera určitá časť vo mne, vždy keď si zvolím to dieťa, že to dieťa proste žije. No, takže to dieťa žije, ale umiera tá túžba tvoriť niečo. Ale viem, že sa rozhodujem správne. To neviem úplne popísať ten pocit, ale viem, že proste keď odložím ten telefón a idem proste, alebo nejdem spievať chvály, lebo dieťa doma kašle, alebo nejdem na koinoniu 6-krát za sebou, ako sa stalo minulý rok, teda na stretnutie spoločenstva. Som nebola 6-krát celú zimu až jar, lebo buď som bola chorá ja, alebo boli choré deti. Tak vždy vo mne to niečo také umrelo, ale viem, že proste tam je Ježiš v tých deťoch. A to tiež nie je z mojej hlavy, že by ja som proste taká múdra sa narodila, alebo že to viem sama od seba. Jednoducho ma inšpirovalo tiež, čo som niekde počula buď na nejakej kázni alebo v nejakom podcaste, že vlastne Ježiš je v tom dieťati, že čo viac, keď mi Ježiš dal tú službu byť doma tým deťom. Prečo si myslím, že lepšie som využitá, alebo že som produktívnejšia tam? Že v čom je to lepšie? Len v tom, že sa mi to viacej páči, lebo je to zabavnejšie, je to zmena, ale pokiaľ hľadím na to, že môj životný cieľ je proste slúžiť Pánovi a celým životom proste ho chváliť, čo robím, aby ho to chválilo, aby to slovo jeho meno, aby to prinášalo nebeské kráľovstvo na zem, tak je to, že ostanem doma s tými deťmi.
Je to ťažké, není to, že ja si to poviem a už som šťastná z toho. Ale keď si to tak poviem, tak mi to dáva zmysel a dáva mi to tú takú... Je to dobré, proste idem teraz tu. Dáva ti to aj radosť určite, nie? Aj nejaké Dáva mi to, naplnenie. ako je to, Mm. už keď sa preto človek rozhodne, Mhm. tak už sa naučím tam hľadať tú radosť. Ďakujem Je to... za tieto slova. Myslím si, že pre mnohých inšpirujúce aj možno také proti prúdu v dnešnej spoločnosti, že to povolanie byť manželka, matka je v mnohom o dávaní, ale je to aj požehnanie, že áno, tu musím zomrieť mnohým veciam, ale dávam život, investujem do ale v tom toho ešte, nového života. aby som povedala, že v tom tiež nie som sama, že teraz mi to tak došlo, že som povedala, že som proste bola doma. No nebola som celý čas doma, lebo tam tiež, keď môžem pozbudiť manželov, aby posielali tie manželky preč z domu, ale nie tak, že budú čakať, že tie manželky za nimi prídu, lebo oni neprídu. Oni proste žijú to svoje povolanie doma a potrebujú... A prišiel ten manžel a povedal jej, že ty sa zober, teraz choď, ja budem tu, je to v poriadku. A manželka začne možno, toto, tamto, nie, ja to zvládnem. A on to zvládne, lebo zvládne to je proste realita. Tí deti to prežijú, povedzme si fakty. Hej? Tí deti to prežijú všetko. Tak ja som v tom nebola tak sama, aby som povedala. Že sme to s Igorom ustali, hej, často. Aj to moje materstvo s Igorom ustávame, no. A stojíme.